Vítajte. Dnes sa pozrieme na príbehy užívateľov Redditu. Tento príbeh som už na Reddite hovoril, ale do nášho kostola začal chodiť chlap a pomáhať s detskou službou. Mal magisterské štúdium v detskej službe a poznal tam niektorých zamestnancov. Bol som dospelý, takže mi nikdy nebehal mraz po chrbte z neho. Ani som sa ho proste nebal. Ale od prvého dňa som ho začal nazývať pedofil, ktorý pracuje s našimi deťmi. Ako keby to bolo jeho meno. Napríklad. Videli ste Michaela? A pedofil, ktorý pracuje s našimi deťmi? Áno. Išiel touto cestou. Ľudia mi robili problémy, keď som bol na neho hrubý, alebo bol som voči nemu odsudzujúci. Ale do roka ho zatkli za detskú pornografiu. Ak by som to skutočne rozobral, mohol by som vám dať príklady veci, ktoré by potvrdzovali môj pocit z neho. Ale keď sa ma ľudia pýtali, ako som to vedel a prečo som si to myslel, povedal som, že to môžem povedať. Videl som mu to v očiach. Pripadalo mi, ako keby to na ňom bolo priamo napísané. Moja nevlastná sestra mala taký talent. Keď boli rádia vypnuté, počula hrať slabú hudbu. Rovnako, ako keď boli zapnuté. Bolo to skutočne skvelé. Ale nikdy som si nemyslel, že by to bolo paranormálne ako také. Vždy okolo nás hrá hudba, ktorú bez príjimačov nepočujeme. Ale možno na ňu bola citlivá, tak ako väčšina ľudí nie. Niečo v jej mozgu alebo v jej ušiach. My ako ľudia jednoducho nevieme, ako a prečo sa to práve teraz deje. Prial by som si, aby som sa jej to mohol opýtať. Ale boli sme tínedžeri a ona odišla na veky. Dúfam, že tam, kde je teraz, je veľa hudby. Raz v lete, keď som bol tínedžer, prišla moja sesternica navštíviť svojho vtedy ešte malého syna. A mama jej hubok vzala do zoo. Moja mama mi povedala, ja by som zavolala bratrancovi, ak niekam idem, pretože mama so sebou nepriniesla telefón. Asi po hodine som sa rozhodol bicyklovať k domu môjho priateľa. Inštinktívne som zavolal mame na telefón, aby som jej dal vedieť, pričom som zabudol, že pri sebe telefón nemá. Keď som si spomenul, zavesil som a začal som vytáčať číslo na bratranca. Potom zazvonil telefón. Bolo to ale číslo mojej matky. Nejako mi je telefón sám spätne zavolal, aj keď bol v jej aute, ktoré bolo zamknuté a pred našim domom. Vybehol som to von potvrdiť. Dodnes netuším, ako mi je telefón dokázal zavolať naspäť. A nie. Na hovor som neodpovedal. Pracoval som v Toy for Us na konci 90. rokov. Bolo neskoro na jeseň a v rámci prípravy na vianočný zhon sme pobehovali hore dole. Bolo nás zo pár malých tímov, 4 až 5 chalanov v jednom tíme. Jednej noci som bol jediný, kto sa objavil a manažer, ktorý zatváral budovu, mi hovorí, že sa môžem rozdeliť, ak nechcem byť celú noc sám v budove. Som s tým v pohode. V skutočnosti som si myslel, že by to bolo trochu cool. Budova sa uzamkne, nastavia sa budíky, ostatní odídu a ja budem sám až do 7 ráno. Obvykle sme vytočili interkom obchodu a vysielali cez neho rádio, aby sme zabránili mizernej hudbe z rozhlasu hrať strašné light hity 80. rokov. Takže chytím rádio, vytočím interkom a nastavím ho. Nasledujúcich pár hodín bolo ticho a bez komplikácií. Až som zrazu začal a rozhlas začal znova. Prejdem na recepciu, kde som mal rádio a stále tam hralo.
Telefón je stále mimo príjimača, hneď vedľa miesta, kde som ho nechal. Dobre. Znova vytočím interkom a vraciam sa do uličky, v ktorej som pracoval. Ani nie o 20 minút neskôr. A znova sa spustí rozhlas. Vraciam sa k stolu. Nič nie je pohnuté, ani nič. Čo stále hrá je rádio. A telefón je stále vypnutý. Dovolte mi objasniť, že sa to nikdy predtým nestalo. V tomto bode sme trik s interkomom robili celé týždne a nič také sa nikdy nestalo. V tejto chvíli začína byť trocha vystrašený. V túto chvíľu sú asi 3 hodiny ráno a ja mám ešte niekoľko hodín do konca. Ale hovorím si, musí to byť len telefón. Presuniem ho na iné miesto a tak zamierim náhodnému registru, nastavím ho. Je to v poriadku asi 2 hodiny. Než. OK. Teraz som oficiálne vydesený. Je to ako keby niekto zavesil prstom slúchadlo. Zamieril som do uličky so športovou výbavou. Vzal som drevenú pálku. A začal som kráčať po celom obchode. Chodím po celom obchode a sklade a nič. Ani duša. Pokúsil som sa vrátiť do práce a nechal zapnutý rozhlas. Ale nemohol som sa sústrediť. Behal mi mraz po chrbte a nakoniec som jednoducho vbehol do kancelárie manažéra pred obchodom a zamkol sa tam. Sám, dovnútra, kým sa ráno neukázali kolegovia o 7 ráno. Po zvyšok sezóny sme pokračovali v triku s rádiom a neopakovalo sa, čo sa tej noci stalo ani raz, ani nikdy. Iba sa stalo, že som bol proste jednu noc sám v obchode. Neviem to vysvetliť. Pardon, dohrala mi sviečka a musel som ju vymeniť. Jednu noc pracujeme okolo 3 ráno. Zazvoní telefón. Môj spolupracovník to konečne vezme, počká niekoľko sekúnd a potom povie. Prepáčte, máte nesprávne číslo. A zavesí. Telefón zazvoní zase. To isté dievča. Zavesil. Volá znova. Tento raz ju položil na reproduktor. Plačia vzliká. Prečo sa so mnou nerozprávaš? Čo ti je? Spolupracovník na to povedal. Madam, máte nesprávne číslo. Prestaňte volať. Zavesil. Pozrel sa na mňa a povedal. Je to kurevsky divné, človeče. Hovorím mu, že je to nejaké divné dievča, ktoré volá. Žiadna veľká vec. Telefón opäť zazvoní. Dáva to na reproduktor. Nie som šialený. Zavesí a už sa neozve. Celkom creepy. Jednej noci skladujem zásoby obchodu, obalky a podobné veci. Môj kolega prebehne z techniky a prejde do ďalšej uličky. Hovorí, že v obchode je niekto. Najprv som si myslel, že si so mnou zahráva, ale očividne ho to znepokojuje. Prehľadávame obchod a nikto tam nie je. Spýtal som sa ho, čo videl. A on odpovedal, že vo vedľajšej uličke kráčal paralelne so mnou muž. Bol hore na rebríku a uvidel ho. Bol z toho veľmi vystrašený. V polovici 90. rokov, mal som asi 14, absolvovala moja rodina víkendový výlet do Nashvillu
aby sme šli do Oprelandu. Večer pred odchodom som mal hroznú nočnú moru, žramenný popruh na horskej dráhe, na ktorej sme išli, bol chybný a ja som vypadol. Ďalší deň v parku sme teraz s mamou a sestrou nastúpili na úplne rovnakú horskú dráhu. Sám som sedel v sedadle pred nimi a ramenný popruh nechcel zacvaknúť na mieste. Začal som vyšilovať. Jazda sa začína. Začnem kričať. Príde operátor a ručne zaistí postroj na mieste, aby sa jazda mohla začať. Keď vystúpime, vypoja moju sedačku tak, aby na nej nemohol jazdiť už nikto iný. Už nikdy nebudem jazdiť hore nohami na horskej dráhe. Ďakujem, že ste to počúvali až sem. A ako si užívate Halloween alebo túto strašidelnú sezónu? Ja mám momentálne na sebe oblek, ktorý som mal na predchádzajúcom Halloweene, keď som bol za Necromancera. Uvidíme tento Halloween, si pôjdem za nejakého Death Knight alebo niečo podobné. Každopádne je to celkom easy, proste len čierne tričko, nejaký plášť, ale robí to svoj trik. Tak sa majte pekne, prajem pekný večer a bojte sa. Ale nie moc.